Ahojte priatelia, vítajte naspäť v kuchyni Pennybell. Dnes si nachystáme jeden veľmi jednoduchý a chutný recept a budú to baklažanové guľky. Ideme na to. Tak ako prvý krok si môžeme očistiť baklažany. Zrežeme tento začiatok a koniec. A môžeme si ich očistiť aj takto s touto škrabkou na zemiaky, ak sa nám podarí. Musíme si dávať pozor na prsty. Ak nie, samozrejme, môžete to očistiť aj nožom. Tak zvládli sme to. A môžeme si nakrájať na také krúžalky, približne 1 cm hrubé. A môžeme si ich ešte rozdeliť aj takto na polovičky. Rovnako si očistíme aj ďalšie 2. Tak, baklažany máme nakrájané. Môžeme si dať zovrieť vodu, trošku osolenú a dáme ich obvariť približne 10 minút. Tak, baklažany máme obvarené a necháme ich dobre scediť. Zatiaľ, čo sa nám chladia baklažany, môžeme si nakrájať petržlenovú vňaťku. Tak uvarené baklažany sa nám vychladili, ešte sme ich zbavili ďalšej prebytočnej vody, aby to nebolo príliš vodové. A môžeme začať formovať našu zmes na dnešné baklažanové guľky. Trošku si tu postlačame aj takto s vidličkou. Môžeme rovno pridať korenie, osolíme, 1 strúčik cesnaku, môžete dať aj 2, ak ste milovníci cesnaku. Nasleduje vajce. Môžeme pridať grana padano, prípadne parmezán, to čo máte. 3 aj 4 hrste. A môžeme ďalej miešať. Zapracujeme rikotu. Pridáme petržlenovú vňať, nasekanú. A napokon pridáme aj strúhanku. Také dobré 4 polievkové lyžice určite. Postupne zapracujeme a vidíme podľa toho, aká je hustá zmes, či ešte treba pridať alebo stačí. Musíme obdržať zmes takú, ktorá nám umožní tvarovať guľky. Tak zmes je hotová. Má perfektnú hustotu na to, aby sme mohli začať tvarovať naše guličky. Môžeme si vytiahnuť tanier. Zoberieme strúhanku a začneme tvarovať tieto naše dnešné baklažanové guličky. Môžete ich robiť väčšie, menšie. Ja ich budem robiť na takú veľkosť približne takého vlašského orecha. A bez vajíčka takto pekne obalíme iba v strúhanke. Medzičasom môžete už zapať aj hrniec s olejom a dať ho rozohriať na takú dobrú teplotu, aby bol už dobre rozohriatý, keď budeme mať hotové všetky guličky. My dnes na vysmaženie použijeme slnečnicový olej, vy samozrejme môžete použiť aj iný, olivový alebo aký doma máte. Tak, posledná guľka je obalená, môžeme ísť vysmažať. Tak, guľky netreba dlho opekať. Vidíte, že už sú krásne, zlatisté. Môžeme ich vytiahnuť. Dáme na papier, aby sa trošku nasal zbytočný olej. A môžeme ďalej vysmážať. Tak naše dnešné baklažanové guľky sú hotové. Ak chcete, môžete ich doladiť ešte nejakým dressingom, napríklad jogurtovým alebo aký preferujete. Ja osobne si myslím, že sú výborné aj bez neho. Môžeme ich zachutnať. Dobrota. Tak priatelia, sme na konci. Ja vám ďakujem za váš čas. Ak chcete, dajte mi vedieť do komentov, ako sa vám podaril dnešný recept. Sledujte naše sociálne siete a my sa vidíme pri ďalšom varení v piatok o 5:00. Čau!